Krista miloval svojí bratru. Za Františkom, aby jim poradil a miloval. Tak přišel za ním a jeden brat. Žádal ho, aby se za něho modlil, aby byl zbavený pokušení. Avšak František v tomto rozhovoru s bratrem pokušení nevyzdvihl. František! Ano? Chcel by som ťa niečo poprosiť. Počúvam ťa. Čo máš na srdci? Vieš, no... Vieš, chcem, aby si sa za mňa pomodlil. Mám veľké pokušenia. Brat môj, vieš, práve tým, že si pokúšaný, si v mojich očiach ešte milší. A o to viac ťa pokladám za Božieho služobníka. František, ale ja som pokúšaný na celé sily. Ver mi. Čím viac budeš pokúšaný, tým aj v mojich očiach budeš milší. Nielen v Božích. František, ale... Vieš, nikto sa nemôže pokladať za Božieho služobníka, pokiaľ víťazne neprešiel pokušeniami. Tie pokušenia to sú... To je ako prsteň. Ako prsten, ktorým si Pán zasľubuje dušu svojho služobníka. Vieš, mnohí sa radujú z toho, že majú dlhoročné zásluhy a nemuseli byť pokúšaní. Ale kde nie je to ozajstného zápasu? Tam nie je to ani dokonalých čností. Tak teraz tomu začínam chápať. Proste, Boh ma miluje. Samozrejme. Tak dobre, ďakujem. Za svojho života túžil byť blízko svojho Boha. Často rozjímal o jeho utelení a jeho diele spásy, o jeho smrti a smrtvých staní. Po mnohých rokoch skúsenosti s Bohom sa odobral na mocné miesto zvané Lavrda, kde chcel tichosti a skrušenosti srdca rozjímať nad Kristovým životom. Vždy túžil aspoň trošku z toho, čo trpel Kristus na Kalvárii. A to sa mu aj splnilo. Pán ho obdaroval svoje ranami. Bratia moji, nadovšetko majte lásku. Nikdy nechcite byť viac ako ostatní. Nikdy nezhromažďujte majetok. A keď náhodou nebudete mať kde bývať, radujte sa, že sa môžete pripodobniť Kristovi, pretože ani on nemal kde hlavu skloniť. Viete, bohatstvo a majetok zakrývajú pohľad na Krista. Bratia moji! Bratia, nadovšetko milujte Krista, pretože on vám dá šťastie a pokoj, aké tento svet nemá. Začnime. Pretože doteraz sme ešte nič neurobili.
se vejde do srdce Boha.